24. októbra 1972, 3 minúty pred pol druhou hodinou v noci, nastala v reaktore jadrovej elektrárne A1 v Jaslovských Bohuniciach štiepná reakcia. Pre Československú socialistickú republiku to bol veľký okamih. Po 14 rokoch výstavby bola za pomoci odborníkov z bývalého Sovietskeho zväzu úspešne spustená prvá jadrová elektráreň na území Československa. Mala to byť pýcha vtedajšej socialistickej ekonomiky. Počiatočné nadšenie však postupne zatieňovali havárie. Jedna z nich si vyžiadala krutú daň. Životy dvoch nevinných ľudí. Kedy boli bývali tam, kde mali byť, alebo tak by sme ich boli varovali, zachránili, dotiahli, rozumiete, za každú cenu. Jadrové elektrárne boli už od počiatku svojho vzniku tichou hrozbou. Ticho až do momentu najväčšej atómovej tragédie v Černobyle, ktorá ešte aj dnes, 21 rokov od havárie, prináša ďalšie a ďalšie ľudské obete. Rovnako ako v Jaslovských Bohuniciach aj v Černobyle bol použitý rovnaký typ reaktora, havária ktorého poznačila a na dosmrti ešte poznačí niekoľko generácií. Libora Bendu, niekoľkoročného zamestnanca jadrovej elektrárne A1, čaká dnes prvý deň v práci po sviatkoch. Vianoce a Nový rok trávil v kruhu svojej milovanej rodiny, manželky a 5 detí. Najradšej by zostal ešte doma a strávil ďalší deň so svojimi najbližšími, lenže dovolenka sa mu už skončila. Pred odchodom sa ešte zastaví pozrieť svoje spiace deti. Jemne ich pohľadí po tvárach a pohľadom sa s nimi rozlúči. Žiaľ navždy. Libor Benda prichádza do práce. V šatni je už niekoľko zamestnancov, medzi nimi najbližší Bendov kolega Izidor Ferech. Po sviatkoch sa vidia prvýkrát a tak jeden druhého vítajú. Ostatní v šatni sa rozprávajú. Vyzvedajú od kolegov z nočnej zmeny, ako prebiehala šichta. Tá bola pokojná, lebo elektráreň bola vplyvom elektrického skratu odstavená. Dennú zmenu dnes čaká náročný deň. Treba vymeniť jeden z palivových článkov na reaktore. 57-ročný Libor Benda a jeho kolega 52-ročný Izidor Ferech sú v elektrárni zamestnaní ako likvidátori jadrového odpadu. Aj dnes ich čaká množstvo úloh. Libor Benda však verí, že deň ubehne rýchlo, čo najskôr chce byť opäť doma pri svojich deťoch. Ani Izidor Ferech sa už nevie dočkať konca pracovnej doby. Netušia, že dnes sa im pracovná doba skončí oveľa skôr. Čo je však horšie, s ňou aj ich životy. Ich kolegovia Martin Skales, William Pačes a Karol Miček majú naplánované vymeniť palivový článok v technologickom kanáli reaktora. Palivové články nemenia poprvýkrát a pre trojicu pracovníkov ide o rutinnú záležitosť. Medzitým za inžinierom Jozefom Pivovarčím, majstrom primárneho okruhu, prichádzajú jeho podriadení Ferech a Benda. Spolu si ujasňujú harmonogram prác. Ferech s Bendom majú vybrať odpad z turbokompresorov a potom ho vyviesť do skladu radioaktívneho odpadu. Po tom, čo dostali od Pivovarčího pokyny, Benda zapisuje do prevádzkového denníka úlohy na dnešný deň. Sú však iné ako tie, na ktorých sa dohodli s Pivovarčím. Prečo si svojvoľne zmenili denný plán prác, sa už nikto nikdy nedozvie. Pačes, Miček a Skales vykonali všetky potrebné opatrenia pred vstupom do reaktorovej sály. Nič im teda nebráni, aby splnili svoju úlohu. V tomto momente ešte nevedeli, že o pár minút sa budú pozerať smrti do očí. Ferech a Benda si rozdelili prácu. Ich pôsobisko je široké a tak každý odchádza iným smerom. Kým sa stretnú pri obede, chcú stihnúť čo najviac. Bežný chod jadrovej elektrárne A1 dnes naruší návšteva.
Chystá sa sem zahraničná delegácia, preto treba všetko poriadne vyčistiť. Štefánia Fančovičová, jedna z upratovačiek, má na starosti upratať schody a sekčné armatúry. S mysľou pri svojich deťoch ešte netuší, aká dráma ju v nasledujúcich okamihoch čaká. Pačes, Miček a Skales sú v reaktorovej sále. Výmena palivového článku sa môže začať. Musia byť ale nanajvýš opatrní. Pri vyťahovaní palivového článku totiž hrozí únik životu nebezpečného oxidu uhličitého. Každý z nich má svoju úlohu. Dnes bol vedúcim výmeny určený Pačes. Ich činnosť však preruší zahraničná delegácia, ktorá si prichádza pozrieť reaktorovú sálu. Boli sme trošku vyrušení. Navštívila reaktorovú sálu pani Litvajová, ktorá nám trošku prácu predĺžila, pretože sme museli prerušiť prácu, nemohli sme prevádzať tie operácie, ktoré boli prikázané, takže sme čakali, až exkurzia prejde, respektíve delegácia si obliadne sálu a odíde preč. Libor Benda za sebou po zemi ťahá igelitové vrece s radioaktívnym odpadom a smeruje s ním do skladu. O chvíľu sa mu začína obedňajšia prestávka. Chystá sa preto vyhľadať Ferecha, aby sa šli spolu naobedovať. Za vážacím strojom, ktorý obsluhuje Miček, sa vyhorený palivový článok presunul do krátkodobého skladu. Technologický kanál je utesnený a prázdny. Nové palivo môže byť zavezené. Palivový článok váži niekoľko 100 kilogramov, preto s ním treba manipulovať so žeriavom. Ten obsluhuje Pačes. Skales je priamo nad reaktorom a vlastnými rukami pomáha nasmerovať palivo tam, kam patrí. Prázdny kanál musí byť utesnený, aby z neho neunikol chladiaci plyn. Keď sa palivo vloží do prázdneho otvoru v reaktore, chladiaci plyn môže začať vo vnútri prúdiť. Manipulácia so žeriavom a s takým veľkým telesom ale nie je jednoduchá. Najmä jemné pohyby vyžadujú nesmiernu koncentráciu všetkých troch pracovníkov. Článok už z veľkej časti vyplňa otvor v reaktore. Ešte treba pustiť chladiaci plyn a proces je hotový. To je úloha pre Skalesa. Chladiaci plyn je pod veľkým tlakom a riziko výbuchu hrozí vždy. Skales sa rukou naťahuje smerom k článku. V tom z ničoho nič nastane silný výbuch. Skalesa odhodí do vzdialenosti 3 metrov. Z technologického kanála sa razom uvoľnilo obrovské množstvo smrtiaceho oxidu uhličitého. Pri vyzdvihnutí, respektíve podvihnutí palivo článku z celého kompletu, aby sa mohol vyťahnuť ten krúžok, mi naznačil pracovník, aby som zastavil. No v tom momente sa ozvala strašná rana. Videl som, ako kolega sa vo vzduchu skrátka otočil, dopadol a za strašného hluku, toho sa nedá ani opísať, a utekal smerom k dverám reaktorovej sále. Sálou, v ktorej sa nachádza reaktor a jej blízkym okolím, otriasla prudká vlna výbuchu. Pre väčšinu zamestnancov je to výstraha. Nie však pre všetkých. Skales si pri silnom páde na zem vážne udiera hlavu, vedomie však našťastie nestráca. Rýchlo sa pozbiera a uvedomujúc si závažnosť situácie, z posledných síl vychádza von zo sály. Za Skalesom zo sály vybieha Pačes. V tom si však spomenie na Mičeka, ktorý sa v čase výbuchu nachádzal na ploche zavážacieho stroja. Nemôže tam predsa nechať kamaráta len tak. Cez oblak plynu ale na Mičeka nevidí. Vracia sa preto späť do sály, aby sa uistil, že je v poriadku. V polovici cesty zbadá kolegu, ako zoskakuje z rebríka vedúceho na plošinu zavážacieho stroja. Pačes s Mičekom utekajú preč zo sály. Pocitoval som už dýchacie ťažkosti, takže som už nemohol ani viac menej, to sa nedalo ani dohovoriť nejako, ani nejakým spôsobom. On ma, neviem, či ma vôbec registroval, ale snažil sa zachrániť, ako sa dalo. Takže ja už som svojím spôsobom tiež musel opustiť reaktor sálu, lebo som cítil, že už nie je niečo v poriadku, že už to asi dlhšie nevydržím. Štefánia Fančovičová sa vracia z obednej prestávky, aby doupratovala priestory schodiska. Počuje, že niečo vyhlasujú, ale nerozumie čo, lebo zvuk na chodbu dobre nedolieha. Tak sa poberá ďalej. Odrazuje z ničoho nič prichádza zle. Točí sa jej hlava a v tom momente si uvedomuje, že čosi nie je v poriadku. Inštinktívne púšťa vedro z rúk a chystá sa utekať von.
Pridusené telo ju však neposlúcha. Aby nespadla, musí sa pridržať steny. Skalezovi, Pačesovi a Mičekovi sa podarí dostať na hygienickú slučku. Miesto, ktoré slúži ako ochranný priestor v prípade havárie. Konečne sú v bezpečí. Jozefa Piovarčiho zastihol výbuch oxidu uhličitého vo výťahu. V okamihu si uvedomuje, že sa muselo stať niečo vážne. Jeho prvé myšlienky smerujú k podriadeným. Dúfa, že sa nikomu nič nestalo. Piovarči si berie jeden z dýchacích prístrojov. Ešte predtým, ako si ho nasadí, snaží sa dovolať do operačného pracoviska. Potrebuje si byť istý, že sú všetci jeho podriadení v poriadku. Piovarčimu sa do operačného pracoviska dovolať nedarí, a tak sa vyberá skontrolovať osobne, či sú všetci jeho podriadení na hygienickej slučke. Zisťuje, že chýbajú ferech s bendom, ale podľa programu prác, na ktorom sa ráno dohodli, by sa mali nachádzať v priestoroch, kde im udusenie oxidom uhličitým nehrozí. Na okamih sa preto upokojí. Tak som si všetkých zrátal, vidím, čo je. A teraz som vedel, že tí dvaja chlapi by mali byť na zložišti radioaktívnych odpadov. Tak som tam volal, neboli tam. Volal som na plynové hospodárstvo, ani tam neboli. Tak sme ich začali hľadať. Niečo mu ale hovorí, že by sa mal predsa len osobne uistiť, že sú mimo ohrozenia. Dúfa, že by mohli byť v šatni. Musí sa tam ísť pozrieť a čo najskôr ich odviesť do bezpečia. V šatni však zisťuje, že sa tam ani jeden z nich nenachádza. Je znepokojený a tak dáva oboch nezvestných mužov vyhlásiť podnikovým rozhlasom. Chýba však ešte niekto. Upratovačka Fančovičová. Cestou zo šatne stretáva ďalšieho kolegu a spolu odchádzajú hľadať Fančovičovú, Ferecha a Bendu. Ich prvou zastávkou počas pátrania je miestnosť, v ktorej sa Fančovičová zväčša nachádza. Piovarči búcha na dvere, jeho kolega skúša stisnúť kľučku, ale dvere sú zamknuté. Predpokladá, že sa tam nikto nenachádza a tak sa rozhodnú pátrať po nezvestných ďalej. Štefániu Fančovičovú medzitým opúšťajú sily. Vplyvom plynu sa dusí a niekoľkokrát padá na zem. Akoby zázrakom sa jej po niekoľkých pádoch podarí dostať von na vzduch. Konečne sa môže nadýchnuť. Hneď na to začína kričať o pomoc. Keď vy nepoznáte atomku, tak to je strašná splet, tam chodby a tohto všetkého, to je viacej podlaží. Ja viem, keď som tam robil, ja som robil okolo reaktoru všetky tie kruhové miestnosti, takže to veľmi dobre poznám. A odtiaľ, než sa človek vymotá, to nie je možné, aby sa nemohol nadýchnuť alebo čo. To nezadržal by dých nikto. Oxid uhličitý však z technologického kanála uniká naďalej a reaktor sa nebezpečne prehrieva. Ak sa nepodarí zastaviť únik chladiaceho plynu, môže prísť k rozstaveniu palivových článkov. V takomto prípade by boli následky katastrofické. Porovnateľné s jednou z najväčších atómových havárií v Černobyli.